Nikdy som s tým problém nemala, pretože vždy som to brala tak, že to dieťa sa dokáže prispôsobiť. Len ho musím k tomu naučiť, aby to bolo pre ňo prirodzené prostredie, či už so žulkom alebo teraz. Ako sa narodil, hneď sme začali cestovať. Cestovali sme zatiaľ len autom, so žulkom som veľmi veľa cestovala lietadlom. Treba mať samozrejme určite veľmi dobrú výbavu k tomu, aby to cestovanie bolo čo najpohodlnejšie. 3 veci, ktoré so sebou vždy mám, je cestovný kočík, hniezdo, pretože v hniezde každé moje dieťa doteraz spávalo. Keď idem lietadlom, tak cestovnú postielku si so sebou nenesiem a keď ju aj dostanem niekde v nejakom už hoteli alebo niekde, tak mi to príde, že to hniezdo je predsa len preto bábätko prirodzenejšie a pozná to a tým pádom sa necíti možno stratený v takej obrovskej postielke. Takže určite je to hniezdo a takisto sú to aj vlastné uteráky, pretože pre bábätko vždy nosím svoj vlastný uterák, keďže hotelové uteráky si myslím, že nie sú prispôsobené pre bábätka.